už dostal strach, pozri sa na jeho nohavice. Ja neviem. On už dostal strach normálne. Roman čapicu. Ejha. Á, je to tu. Roman, hviezdičky dria. Skoro. Samo nie, Roman. Máme skúšku, Roman si oťukáva súpera, že čo to urobí. Ja si myslím, že vy ďalší, ktorí sa chcete zúčastniť, by ste sa mali začať pripravovať nejaké úteráky hlavne biele, aby ste potom mohli hodiť do ringu, pretože vidíte, že ide sa normálne na život a na smrť. Ja by som normálne odovzdal takú vesmírnu energiu, lebo sme tu mali aj Sofiu, aj Zuzke. Čiže môžeme začať skandovať Zuzka! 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 Pánečku, ale toto je skôr taký women fight. To nie je, že chlapská práca toto. To sú také facočky, facandy, ktoré si rozdávajú. A Roman je zase na zemi. A je to tu, Zuzka vyhráva, obrovský potlesk Zuzke, odovzdávame ceny, ktoré jej určite prináležia. Sú to krásne tričká, ktoré tu môžete vidieť, samozrejme, ak sa zapojíte do niektorej z týchto kategórií, môžeš aj druhé, čo by si nemohla, ty môžeš, Zuzka, všetko, dostaneš ešte tričko od Európy 2. Áno, musím povedať, že Zuzka bola absolútne fenomenálna, tak prosím vás, veľký potlesk pre ňu. Úplne super. Máš frajera? A biješ ho, ktorý to je, prosím ťa? Ruku hore, kto je so Zuzkou tu?